Takže ako prvé si vytvoríme plagát. Ja vo svojej práci používam rôzne programy, ktoré sú tak trošku profesionálnejšie, ako napríklad Adobe, Photoshop, Illustrator alebo InDesign, ale teraz si vytvoríme plagát v programe, ktorý je vlastne dostupný pre každého a je zadarmo. A nájdete ho na stránke www.canva.com. Na tejto stránke sa musíte zaregistrovať a potom si vlastne môžete vytvárať vlastný plagát alebo aj iné materiály grafické. Je možné, že sa vám stane, že pri prvom prihlásení budete mať všetko v angličtine, tak to sa dá nastaviť v nastaveniach konta a tu si potom nastavíte upraviť a tu si nájdete slovenčinu a dáte uložiť. Potom budete mať všetko v slovenčine. Takže prejdeme teraz na tvorbu toho plagátu. Vyberiem si formát plagát. Počkáme, kým sa nám načíta. A potom si vybereme niektorý z pripravených, môžeme si vybrať niektorý z pripravených layoutov. To sú vlastne šablóny, ktoré sú tu pripravené a niektoré sú zdarma, ale za niektoré sa platí, takže na to si treba dať pozor. A môžeme si vybrať hneď ten prvý. My si ho potom ešte upravíme trošku, aby vlastne vyjadroval to, čo tam vlastne chceme. Vymažeme tie údaje, ktoré tu nechceme, napríklad tieto nadpisy. Tento hlavný nadpis by sme si mohli dať trochu vyššie a tam by sme mohli dať názov etapovej hry Vyskyluj sa. A ďalej tuto vymažeme tento nápis, alebo ho môžeme presunúť vyššie. Tu si treba dať pozor, aby to bolo približne na stred, aby sme to mali nejak vyvážené. Veľkosť písma alebo fonty, čiže to je formát písma, by na plagáte nemal byť viac než, tak ideálne sú 2-3 fonty, lebo potom už to začína byť neprehľadné a nie je to dobré. Tu by sme si potom mohli dať podnadpis ako nová etapová hra. Môžeme si to zväčšiť trošku, tu sa zmení veľkosť písma. Môžeme si dať 16, a myslím, že môžeme dať aj viac. Písmo si môžeme zmeniť potom tu. Napríklad, toto je také jednoduché písmo. Toto by sme mohli nechať. A ďalej tento obrázok môžeme vyhodiť, lebo ten sa nám tam nehodí. A môžeme si tam pridať vlastný obrázok. A keďže sa jedná o etapovú hru, tak som si zobral z stránky Deo Phoenix obrázok, ktorý tam majú. Nahráte si ho tak, že kliknete na nahraté súbory, tu si dáte na nahraté vlastné obrázky. Nájdete si ho na svojom počítači, kde ste si ho uložili. Dáte otvoriť, ten sa vám tu nahrá, chvíľu počkáte a potom si ho už iba premiestnite. A tam si ho môžete potom upravovať. Pri plagáte je dôležité, že sa to bude tlačiť, aby boli obrázky v dobrej kvalite, tak treba dávať pozor, aby neboli rozostrené, čiže mali by mať určitú veľkosť a tá sa meria v pixeloch. To si môžete pozrieť tak, že keď si ten obrázok otvárate, tak si na ňo kliknete pravým a tu sa vám potom ukáže v detailoch, koľko má pixelov a tento je kvalitný, lebo má veľa, 2800 na 2300, čo je postačujúce pre takýto rozmer plagátu. Tento text si vyhodíme odtiaľ a teraz si tam môžeme prihodiť nejaké ďalšie prvky, ktoré som si už predpripravil. To sú vlastne jednotlivé ikonky, ktoré sú použité v tomto logu. Môžem si ich tam odtiaľ popresúvať. Zatiaľ si ich sem iba takto dám, potom si ich môžem všetky označiť jedným klikom a zmenšiť, aby som ich zmestili všetky. A môžem ich tu dole umiestniť. Ideálne
v jednej rovine a v poradí v takom, ako idú v tom logu. Aby sme to trošku oživili, tak tam môžeme dať farby a na to je dobrá stránka, aby ste mali nejakú škálu rovnakých farieb, tak je dobrá stránka colors.co. A tu sa vám zobrazujú rôzne škály, a ktoré si môžete prepínať po stlačení mezerníka. Čiže vyberete si svoju škálu. Ja som si už svoju pripravil. Takže tieto farby použijeme pri plagáte. Môžete si ich skopírovať po kliknutí na tieto čísla dolu. Je to vždy 6 miestne číslo, kde sú aj písmená. Zoberiem si farbu a teraz vlastne si môžem vytvoriť tu na tvar. Dáme pod to nejaký štvorec, ktorý si zmenšíme. Dáme na pozadie, klikneme na usporiadať a dáme späť, tým sa nám preniesie dozadu a zmeníme jeho farbu kliknutím hore vľavo do farbu a tu dáme pridať a tu sme si skopírovali to číslo tej farby, dáme Enter a tým pádom tu už máme jednu z tých farieb. Toto si umiestnime do stredu. Tento objekt, aby sme nemuseli vytvárať vždy nový, tak si ho môžeme skopírovať kliknutím na kopírovať, tu hore vpravo. Znova si ho dáme do tejto roviny, prenesneme ho dozadu a zoberieme si ďalšiu z farieb, ktoré sme si tu vybrali. A takto vlastne postupujeme, až kým tam nebudeme mať všetky políčka, ktoré tam chceme mať. Potom sa dajú sa jednotlivé farby ešte meniť, čiže aby to bolo nejak vyvážené. Znova si premiestnime objekt dozadu a posledný štvorček nám to akurát vyšlo. Dáme ho dozadu, zoberieme si poslednú farbu, túto zelenú. Pridáme si to tam. Usporiadáme späť. Teraz si ešte poposúvame tie ikonky, ktoré sme tu mali, aby sme to mali približne v strede. Potom by sme mohli dať pozadie, to bude tá posledná farba. To sa mení tu kliknutím na pozadie, sa vám zobrazí menu a takisto si tu vyberiem farbu dokumentu, ktorú si skopírujem z toho posledného políčka. Tak to máme. Ešte tam môžeme doplniť informáciu o stránke. Dáme tam ešte logo Fénixu, aby vlastne prvé upútal ten plagát, ale aby aj ľudia vedeli, alebo aby ste na to vedeli reagovať, aby ste vedeli, že kam ísť, kde získate viac informácií. Takže tu mám logo Fénixu, si ho sem vložím, ešte tam vložím web stránku. Takže takto. A takto mám vlastne taký jednoduchý plagát hotový. Ešte tu môžem doplniť ďalšie textové polia, ktoré by vlastne vysvetlili, čo sú tie jednotlivé ikonky. Čiže to by bolo asi tak. Tu môžem ešte pridať tie texty jednotlivé, ktoré by vysvetlili, ale to už je na zvážení. Takže to by bolo asi všetko pri tvorbe plagátu. Plagát je takto hotový, potom si ho môžete stiahnuť. Sú tu rôzne možnosti ako obrázok a potom ako PDF. A potom ešte PDF tlač, ktoré vlastne by ste
tento formát tlačili potom ako finálny. To je asi všetko. Takže toto je finálny produkt. Ešte sme sa s ním trošku vyhrali. Doplnili sme pár textov. Ešte sme to trošku farebne doladili. Horný nápis sme dali do červenej. Je dôležité, aby pri plagáte tie informácie neboli preplácané, aby to tam bolo stručne, výstižne povedané, aby plagát oslovil hneď na prvé pozretie. Takže toto je finálny produkt.